Vyskúšaj sikavky 0, 0, 0, 0, 2, 2, 1, 1. Roman Miller, Roman. Si moje mama, Pridám cibulku a dusím. 10, 15 minút, nie viac. Keď pustíš šťavu, potrebujem hovedzím na drobné kocky. Za to ja tam dávam aj slaninku. Prepáč, ale ja tam nikdy nedávam slaninku. Ale ja dávam. Tak to je potom riadna gebuzina pre mančky. Tak som mu povedala. Edmond, nemôžeš takto beztrestne mučiť ženu. A čo ti na to povedal? Jedno hnusné slovo. Dievčatá! Začíname. Na miesta. Šup. Ako vždy vo vlaku. Fuj! Čo to je? Ty Oňko, zdá sa, že máš stále viac a viac lupín! Všetci umelci ich majú. Prečo nepoužívaš tú vlasovú vodičku, čo som ti dala? Zdá sa mi príliš orientálna a málo mužná. Keď som spoznala môjho muža, používam. A môžem sa vám pochváliť, robil mi to 3-krát denne, z toho raz popoludní. No bola som zahrnutá láskou. No, bol to huslista a huslisti. Poznala som aj zvukárov s ohnivým temperamentom. To je už zriedkavejšie. Zase rýpala. Iba sme sa rozprávali. Ak jej to nezarazíš ty, tak sa o to postaram sama. Ale ťažko jej to môžem zakázať, keď sme v práci. Ona je šéfka. Ty si obyčajný zbabelec. Leon! Keby si videla oči. Áno, možno, že mám okruhy pod očami. Mám totiž milenca, ktorý je do mňa celý zblázený a to sa tebe, drahá moja, určite stať nemôže. No a pokiaľ ide o tie moje oči, tak tie moje oči sa aspoň obidve dívajú jedným smerom. Robiť si narážky na telesnú vadu a navyše nepatrnú. Dajú potiešenie dosť, ako poznám. A čo sa týka toho tvojho milenca,
pracuje, kde môže. Nechápem, ako môžu v slušnom orchestri trpieť ženu tvojho typu. Dievčatá! Žiadne hádky na pódiu. Zákazníci sa pozerajú, keď nehráme. Úsmevy, úsmevy. Všetko, čo si myslíte, si môžete povedať s úsmevom. Pamela, tvoj kvet. Čo je za kvetom? Ty si dolu hlavou. Chcem, aby ste mali rúže pekne vzpriamené a ty nežer. Ružičke umývania. Dievčatá! Špina, rozmraždila mi nohu. Dôstojne prosím, nech sa deje čokoľvek. Je to naša povinnosť voči publiku. A viete, prečo nás sem angažovali? Aj keď mohli prijať také slávne orchestre ako Senzi, Senzos či Drišľak. Majiteľ mi povedal celkom jasne. Beriem vás, lebo chcem pôvab a ženy. Chcem orchester, akom zákazníci budú snívať. No či sa im chce snívať v kúpeloch, kde si liečia zápku? Nás nemusí sa čo si zákazník myslí. No a či má, alebo nemá zápku. Dôstojnosť. Elegancia. To je to, čo sa od nás žiada. A predovšetkým ženskosť. Leon! Leon! Aký si rozhodčný. Máš mokrú košelu. Nosím si vždy rezervnú, vymením si ju cez prestávku. No tak to dúfam. Prestaň, lebo odídem. Nejaké škandály, Susan. Povedala, že mám mokrú košelu a že mi je teplo. To nemôžem poprieť. No vidíš. Leo. No a keď sme vkázali do tej reštaurácie, veľmi pekné miesto, kam nás pozvali jeho priateľa, tak som sa ho spýtala. Edmond, kam si mám sadnúť? A čo ti povedal? Najlepšie bude, keď si sadneš na zadok. Len nás nese. Dievčatá, šup, pripravíme sa, šup. Poďme, šup. Michel, šup. Len môžeš. Áno. Michel.
Ja neviem, kde toľko trčí ten čašník s občerstvením pre orchester. Umiera moc medu. Máme na to predsa právo. Najprv musí hosti a na náš pohár piva s prepáčením sere. Samozrejme, umelci sú vždy tí poslední. Dievčatá, cez predstav. Viete, že je to tak zaužívané. Máme právo na občerstvenie, ale až cez prestávku. Včera nás poslúžil až o polnoci. Ponáhla sa iba v sobotu, keď dostáva triko. Dnes mu nedám ani 10 centov. Žiť medzi týmito chrápmi. Piváreň Zemeguľa je prvotriedny podnik. A boli ste veľmi šťastné, že nás sem vôbec zobrali. Tak nechápem, na čo si špiniť do vlastného hniezda. No, tak som povedala Edmondovi. Edmond! Nerozumiem, chápeš? Fakt, akože ja už nemôžem. A čo ti povedal? Chápeš, povedala som, že možno, že tebe sa to nepáči, ale neznechucujú ostatní. Tak. No tak, bolo to čisté, no a ešte som dodala. Som žena. A žene nemôžeš zakázať a vymyslela a cítila žensky. Hneď som videla, že to zabralo. A čo ti povedal? Ďalej si čistil zuby. No a čo si spravila ty? Položila som nožničky, práve som si strihala nechty na nohách a odišla som z kúpeľne. Toto si spravila? Toto, musíš uznať, že si to zaslúžil. Obliekla som si pás a pančušky. Stále nič. Lokta. Tak som si obliekla šaty. Bola som rozhodnutá, veď ma poznáš. Triesla som dverami a odišla. Prvý, rozumieš, ktorý by sa mi milo prihovoril, by ma bol dostal. Ale dolu bol iba ten nočný strach. Fuj. Vieš, ako to vyzerá v Petržalke o jednej v noci? Prechádzala som sa, kým som vládala, aby sa o mňa bál. No a bola som aj pri Drážiaku, je to tam vraj pekné, ale nič som nevidela. A asi o 4:03 som sa vrátila domov. Čo? No už som nevládala, mala som tie rúžové topánky. Aké? Tie, ktorí mi smrdeli nohy. Jaj? No a keďže som pri odchode na ňo nakričala, že s tým treba skoncovať, tak som sa bála, aby nezburcoval policajtov. Aha. A čo je to ten Drážďak? Si sprostá! Ja som Petržalka! Ja si žena v takom duševnom rozpoložení, ako som bola ja. Myslím hneď na to! Aha. A na čo? Bola som aj pri Dunaji, ale bola tam príliš veľká tma. Jaj, už rozumiem! No a potom som sa vrátila. A bežal na políciu? Nie. Išiel hrať s chalami karty do baru. Je tam otvorené celú noc. Len pristala som na všetko. Na všetky tie tajné rande v špinavej krčme. Ale na jednu vec nepristúpim nikdy. Nedovolím, aby sa tá otrasná ženská okolo teba tmolila. A pokiaľ ide o tú tvoju chorú mamu, prosím, viem pochopiť tvoj súcit, aj keď ju pokladám za zbabeli a tvoje opatrenia za potupné. Ale aby sa okolo teba obtierala tu pred mojimi očami? Čiže naše vzťahy sa striktne obmedzujú na služobné záležitosti. Aj ten prst v Angoleri to bola tiež len služobná záležitosť? Aj tá ruka v tvojich vlasoch? Upozornila ma, že mám na košeli lupiny a ako šéfka orchestra má na to právo. Leon, ja jediná mám právo kefovať tvoj límec. To sú len nervy. Nervy alebo čokoľvek iné, zlatičko, nie v orchestri. Sme na očiach celému podniku. Mužov som mala na úcty. Vysokých, pekných, urastených. No teraz odpočívam. A môžem vám povedať, že kebyže nejakého potrebujem... Mohli by sme vedieť, šéfka, čo by sa stalo, keby ste nejakého potrebovali? Nie v orchestre.
Prečo nie som na nás hrdá? Susan, šéf sa na nás pozerá. Vieš, že neznáša hádky na pódiu a našu zmluvu môže zrušiť každý druhý týždeň. Tak, začíname. Yesterday, šup šup. Zabijem sa. Susan, prosím ťa, už žiadne škandály. Čo som ti urobil? Stále len rozprávaš o tom, ako sa zabiješ a odídeš z orchestra. Ja mám tiež svoju prácu. Leon, oddávala som sa ti v nechutných podmienkach, v hotelových izbách. Ono sa stáva, že hotely mávajú izby. A ono sa to aj stáva na cestách. No tak si teda pohovorme o tých našich cestách. Nikdy sme nešli nejak zvlášť ďaleko. Akurát tak na druhý koniec mesta aj to pešo. Mala som právo byť tvojou ženou až na okraji mesta, predtým by nás mohli vidieť. Museli sme ísť vlastne pekne za sebou, ako keby sme sa ani nepoznali. Mala som právo byť tvojou ženou hodinu denne. Hodinu a pol. A v láske predsa nezáleží na čase. Zistila som, že na ňom veľmi záleží. A že život sa skladá z času. A ja som svoj čas strátila. Leon, koľko máš hodín? Idú nám rovnako? Ja mám 3:45. Ja mám o 12 minút 11. A Susan, porozprávame sa o tom cez prestávku, dobre? Skončíte konečne už tú scénu. Šéf sa na nás pozerá. Viete, že neznáša hádky na pol. Chceš, aby nás všetkých kvôli tebe vyrazili, ty sviňo? Nie, šéfka. Ja som tu už skončila. Už veľkým si nekončím. Naparím ti 1000 eur pokuty, ty sviňa. Bohol. Ty chod na miesto. Leon! Leon! No, vieš, pred chvíľkou som klamala, keď som tvrdila, že si slabý. No, možno tak trošku slabúčky, ale pre mňa, ktorá som matersky založená, je to len ďalšie plus. Ja ako chápem, ale
iba kvôli všetkému robíš scény? Leona! Poď sa pozrieť, čo robí tá krava, určite smokli na záchode. No, a veď, nestačilo by tu šťastie troška diskrétneho potešenia? Na záchode nie! No, pozrela som sa všade. Jedna kabinka bola síce obsadená, ale klopať som si netrúfla. Tá špina. No tým horšie pre ňu. Nevadí, zahrajme aj bez nej. Pán Lebons sa pozerá na hodinky. Si má pocit, že dlho pauzujeme. Pán Lebons, rýchlo na miesta. Pán Lebons! Raz som povedala Edmondovi pekne do očí. Edmond! Si ti neodpúšťajú. Ak ťa raz nachytám s vinou, Zavriem oči a vyprázdnim zásoby. No a čo ti na to povedal? Nič, prestal zývať a začal čítať noviny. Tak. No, hneď som videla, že to zabralo. Super. Tak, poďme. Šéf sa na nás pozerá vrúcne a citlivo. Usmevy, no. Čert mi bol drží takúto kapelu! Myslíte si, že vás platím za toto? Samovraždiť sa tu na záchodoch! Zajtra si zavolám inú kapelu. A čo je? No poďme! Hrajte! Zákazníci čakajú! No tak!